Zažívame rôzne situácie v súčasnosti. Rozpadáva sa, tak povediať, aj hospodárstvo. A možno sa trasú kresla aj pod ministrami. Myslíte si, že sa roztrasie, obrazne povedané, kreslo aj pod kultúrou? Tak ono takto, kreslo pod kultúrou sa trasie permanentne vlastne. Čo to je? No. V dnešnej zložitej situácii, hádam, častejšie sledujeme aj noviny, televíziu, politiku a tak ďalej a tak ďalej. Sledujeme hospodárstvo, financie, ako sa to všetko u nás vyvíja v týchto nových podmienkach. Vy, hádam, najviac predsa len sa orientujete práve na tú kultúru, ktorá tiež, priznajme si, nie je na tom najlepšie. Myslíte si, že by sa mohlo aj pod ňou, obrazne povedané, roztriasť to kreslo? Tak pekne ste to povedal, no ja som sa tak pripravil takú, dá sa povedať, odpoveď, takú krátku, od tej sa budem odpichovať, ako sa to vezme vlastne, lebo sa to musí zobrať samozrejme v tom lepšom slova zmysle, no a ja si myslím, že kultúra má samozrejme, iha, to je na skvál, tak to ako spravené. To je výborné, to je kultúra, normálne, ja neviem. Tak skutočne ste ma prekvapili, no ale ja veľmi rád na koni ináč súťažím. Poďme kľudne takto pokračovať a hlavne na niečom inom ešte sa mi to ako veľmi ráta, ale to je dobre, no a keď to vypnete niekedy, potom bude veľmi dobre. Takže kultúra v roztrasenom slova zmysle, to je tzv. Rap. Každý deň, vlastne dá sa povedať, že žijeme v nových podmienkach. Doba nám každý deň prináša niečo iné. Keď sa pozrieme na hospodárstvo, ekonomiku, financie, všetko je to ale v akomsi takom, nechcem povedať rozklade, ale je to také si roztrasené, nesúrodé. Myslíte si, že takéto obrazne povedané pomyselné kreslo sa môže roztriasť aj pod slovenskou kultúrou? Samozrejme, že sa môže. Samozrejme, že sa môže a máme na to, aby sa tak nestalo, máme na to vplyv my a máme to v hlavnej miere my v rukách. To je čo? To je spálo? Ja. To je to roztrasené. Neviem. Dobre, no tak teraz... Pohodne, pustilo. Pohodne, je to dobrý. Som za. Pán Hlavaček, hovorí sa, že nie len svedomý človek živý, treba nám k tomu životu aj toho duchovna. Keď sa v súčasnej situácii pozeráme na všetko okolo nás, zistujeme, že ten priemysel na to všetko je akési roztrasené, akési nesúrodé. Pozrime sa teraz však na kultúru, tá tiež si nehovie v tom kresle, Boh vie ako. Myslíte si, že by sa mohlo to pomyselné kreslo roztriasť aj pod kultúrou? Ja, toto je pre mňa veľmi komplikovaná otázka. Roztriasť kreslo pod kultúrou. Máte to zaista na mysli peniaze, nie? Isté, aj tak sa to dá povedať. Ja si myslím, že teda všetko závisí od toho, koľko má kto peňazí a takéto som vedel, že toto je vlády pod vodou. Nie, to sa teraz zrazu pohlo. A ja keď som sem vošiel, a to je príjemné celkom, ne? Ja môžem nechať? Keď som sem vošiel dovnútra, som pod tým kreslom zbadal volačo. Keď sa pozeráme na súčasnú situáciu, kde je to rezor priemyslu, finančníctva alebo hospodárstva, všetko je to akési také nesúrodé, také povedal, že som roztrasené. Kultúra tiež nesedí, obrazne povedané, v tom svojom kresle. Boh vie ako isto. Myslíte si, že sa to kreslo roztrasie aj pod ňou? No, kultúra je tiež súčasť spoločnosti a patrí do spoločnosti a spoločnosť, keď žije s problémami, tak aj kultúra ich prežíva. Nejaké prekvapenie. Ja neviem. To je výborné. Toto zrejme by bolo dobré natočiť pre Olivera Andráša.